Ak Belasi vyhrajú v nedeľu v Žiline, titul je definitívne náš. Ak však Dunajská Streda zakopne proti Seredi, stačí nám pod Dubňom aj remíza. V názore experta máme ďalšiu veľkú ikonu nielen Slovana, ale i celého slovenského futbalu, prvého hráča z Podtatier, ktorý okúsil anglickú Premier League, slovenského futbalistu roka 94 Vladimíra Kindera. Je pravda, že už to nikto nezoberie, že som bol prvý Slovák v Anglicku a ja si to veľmi vážim a som rád, že som hral prakticky v takej lige, aké som v anglickej lige, čo je ako podľa mňa podstata pre každého futbalistu, alebo aj aspoň sen hrať v takej lige. Vy ste vtedy prestupovali zo Slovanu, s ktorým ste získali celkovo 4 tituly, 1 federálny a 3 slovenské. Zanechali ste nepochybne veľkú stopu v Slovane. Aké to pre vás bolo tým, že nikto pred vami neprestúpil do Premier League, tak aké pocity to boli vtedy? Tak neopísateľné. Ja som to podpisoval prakticky, keď to zoberiem spätne, tak som to podpisoval na Vianoce, že to bol taký vianočný darček. Škoda, že sa mi to nepodarilo možno o 2 roky skôr, keď som mal tiež možnosť prestúpiť do anglickej ligy a bohužiaľ vtedy to stroskotal na nejakých financiách. Takže to je škoda, že som tam mohol byť o 2 roky skôr. Kedy ste boli naposledy v Anglicku? Či ste boli niekedy možno na Middlesbrough sa pozrieť ako fanúšik, alebo či už potom, ako ste skončili, či ste tam už neboli? Je pravda, že som tam vôbec absolútne nebol v tej dobe, jak som vystúpil, ale chystám sa tam, mám tam kamarádov aj v Londýne, takže chystám sa aj do Londýna, možno na nejaký zápas a či to bude zrovna Middlesbrough, uvidíme, či postupia do Premier League. Zahrali ste si na fantastických štadiónoch. Pripomína tento štadión vám nejaký z Anglicka, alebo nedá sa to tak povedať? Nedá sa to každý, ja si myslím, že každý ten štadión má niečo špecifické a tie štadióny naozaj boli fantastické. Možno teraz sa niektoré štadióny zrekonštruujú, tak jak som videl teraz Tottenham. V tej dobe bol najkrajší štadión, čo som hral, tak bol určite Tottenham. Teraz som počul o ňom veľké ody, takže rád by som sa tam išiel pozrieť takisto. Hovorím, každý štadión má niečo špecifické a samozrejme každý štadión stane a treba ho prebudovať a ja verím, že tento nový štadión budeme tu mať čo najdlhšie. Štadión pekný, tak uvidíme, keď sem prídem na budúce a bude to nejaká atmosféra, tak verím, že tí diváci si nájdu cestu a budú chodiť v hojnom počte. Ja som niekde čítal, že ste sa vyjadrili ešte, keď ste hrávali, myslím, pod Dušanom Galisom, vtedy, keď ste získali aj ten federálny titul v 92., že vtedy bola fantastická partia na Slovane, že to je asi niečo také, čo vám najviac tak ostalo, dá sa povedať, v mysli, keď si spomeniete na Slovan? Tak áno, tá partia bola taká, že sme sa navštevovali aj mimo ihriska, takže sme chodili po každom zápase si sadnúť, takže v tej dobe bolo naozaj fantázia. Slovan v tejto sezóne je takým naozaj suverénom, že už môže spečatiť teraz v Žiline titul, pokiaľ vyhrá, tak myslíte, že sa to podarí v Žiline, alebo potom, že si to skôr nechá možno do domáceho prostredia? No nemyslím si, že si to budú nejak nechávať, možno, že si to doma už iba užijú, ale ja si myslím, že tam o tom víťazovi v lige už je dávno rozhodnuté. Aký výsledok tipujete? Tak ešte Slovan neprehral, tak ja si myslím, že to dotiahne do víťazného konca a možno bude prvé mužstvo v Európe, ktoré neprehrá ani jeden zápas v lige, takže uvidíme. Necháme sa prekvapiť.